No. Nožiček už je nabrúsený, ale potrebujeme ho nabrúsiť čo najlepšie, lebo podmienkou zákazníka bola, že nabrúste mi prosím tak, aby ste vedeli fakt, že ozaj čo najlepšie, ako sa len dá nabrúsiť. Hovorím, dobre, urobím čo môžem. Urobím čo viem. No a tým pádom, že tam mu dáme ešte aj mikrofazetu, tak bude veľmi vďačný za to, lebo dlho sa s ním neuvidím, podľa mňa. No dobre. Keď tam nie je voda, skôr aj magnetizuje ináč kotúč. No, perfektne. Teraz si utreme nožiček. Nastavili sme tu na úhol 20, sme mali nastavený úhol. A teraz tým, že sme dali 20, tak ten nož, aby sme vytvorili aj tú mikrofazetu, dáme si trošku na 20, na 23. To sme si zdvihli úhol o trošičku, fakt, že málo. A s tou zrnitosťou, ktorú vlastne ste ukončovali nož, tak si to dáte ešte raz. Uhlomer, presne sme dali 23, to už máme v očiach. A teraz len párkrát prejdete tak jemným potiahnutím cez kotúč. Nepotrebujeme prebrúsiť nož, len iba vytvoriť tú mikrofazetku, tú maličku. OK. Je to vidno? Takto je to vidno. Samozrejme, není to až taký veľký efekt, ako by to bolo, že niekto si myslí, že tá mikrofazeta je že aká veľká vec. Ale nie je to nič také, čo by nikto nevedel vytvoriť. Niekto to vytvára ináč na kameni, na maličkých kameňoch, čo vlastne brúsia ručne, ale tamto je samozrejme ťažšie. No. Prejdeme si cez peknú kožu z hovädzej hladenice. No a idem vám ukázať aj nož, ako vyzerá. Čím dlhšie robíte toto ináč na koži, tým viac vyleštíte si pekne svoj nož podľa toho, akú pastu si dáte ináč na kožu. Ja používam pastu Luxor, čo má okolo 0,3. Dobre. 0,3 Luxor biela pasta. Krásna. No a teraz vám ukážem ostrosť tohoto noža. Pozrite sa, ako vyzerá. Takže vlastne tu máme nožiček. Je tam hore je aj mikrofazeta. Neviem, či bude vidno, ale jemne tú líniu tam vidíte. Ale nie až tak vidno, lebo je to skôr také, neviem, voľným okom ja to vidím, ale na videu veľmi to nevidno. Nekvalitná kamera. Takže o tom to celé je. Vysoká zrnitosť pod uhlom 20. Kebyže som to brúsil iba na kameni, tak vlastne tamto až tak krásne to neurobí. Ale keď je jemne nabrúsený nožiček s jemnou zrnitosťou, vytvorí to ozaj že čáro. No, nožiček máme hotový. A teraz, vážení, ideme na to, čo sme chceli dneska rozoberať. Takže, pýtali ste sa ma na to, či sa to oplatí kúpiť. Vám odpoviem, urobíme si priestor, toto dáme bokom, brúsku dáme bokom. Ulala. No, vážení, máme tu na set od Tormeku. Tormek predáva tento set na všetky rôzne nástroje, čo má hodnotu, čo vlastne teraz to stojí 245 eur alebo 250 eur stojí toto tu, čo vidíte teraz momentálne pred sebou. Tu nám máte rôzne veci, ale potrebujete to?
rozmýšľajte predtým, čo potrebujete vykúpiť k tomu, aby ste mohli brúsiť iba nože. Zrejme, keď mňa sledujete, tak sa učíte brúsiť nože. Keď vám aj ukazujem vlastne brúsenie, tak vlastne je to všetko od základov, čo som vám začal ukazovať. A teraz tentokrát vám ukážem, čo vlastne nám pribalil Tormek. Tormek nám vlastne pribalil. Tu nám máme väčší prípravok na flexibilné nože, malý prípravok na malé nože, na nožnice, na dlata, na menšie nože, ktoré vám nevojdu do týchto prípravkov a ešte tu nám máme prípravok na sekery. Ale poďme na to. Reálne, keď chcete brúsiť nože, potrebujete to? Nie. Keď chcete brúsiť iba len nože, na nožnice vlastne tento prípravok vám není potrebný. Akurát čo vám je potrebné mať tento prípravok, čo je na malé nože, a tento prípravok, čo je na flexibilné na veľké nože. A tu na čo máte, toto je prípravok na sekery. Čo sa týka tohoto prípravku a tohoto prípravku so sombrero čiapičkou, tak vlastne tu pri týchto prípravkoch si zapamätajte to, čo som vlastne aj spomínal v predošlých videách, a môžem aj s týmto. Tu nám máme novší výrobok a toto je pôvodný starý, ktorý vám pribalí Tormek. Je to ťažšie o dosť, je to dlhšie, je to ťažšie a počas brúsenia dávajte pozor, lebo sa môže krútiť táto hlavica, ktorú samozrejme teraz už vyrobilo šéf Yankees a oni vlastne, čo dali cenu, tak 140 eur alebo 135 eur to stojí. Ale tu sa krúti hlavica, čo je jedna veľká nevýhoda počas brúsenia, lebo môžete nabrúsiť vyšší uhol niekedy alebo nižší uhol niekedy počas brúsenia a to asi si myslím, že nechcete. A nebudete brúsiť ten uhol presný, ktorý ste si nastavili, lebo občas sa nastane, nie stále samozrejme hovorím, ale niekedy sa nastane, že počas brúsenia, ak držíte nož, nechťac si to s rukou skrútite a vlastne zmení sa vám aj uhol. Ale nie je to najväčšia problematika v tom, ale je to o dosť ťažšie než to nové, ale pritom toto neviete robiť, ale viete si tu akurát dať na menšie nože, si to pripnúť viete na brúske, na menšie nože, tak, alebo na klasické väčšie nože, takto. Len toto je trošičku tiež zase nevýhoda, lebo pri menších nožoch, neviem či vidno, pri menších nožoch zavadzia tu keď zdvíham nož, tak zavadzia mi niekedy tu vlastne tento závit, takže vlastne tiež je to niekedy nevýhodou, ale zase čo sa týka ináč pohodlnosti, tak vlastne toto je o dosť, ale pohodlnejšie. Jednak dobre sa drží a nož není ťažký, takže vlastne ani ruky vás tak nebolia. Keď brúsite naraz 20 nožov, tak vlastne je to asi pohodlnejšie a z toho istého vyrábajú aj takéto dlhé na flexibilné nože. To je jedna vec. Vážení, veľa vecí, čo vlastne ste videli aj v mojich videách, tak vlastne čo som vám pridával ohľadom nožov a brúsení nožov vlastne s týmto strojom je fajn. Ale keď začínate brúsiť, rozhodnite sa, či chcete brúsiť veľmi veľa nožov pre do budúcnosti, akože chcete z toho vlastne, neviem, aj niečo vyrábať, že vlastne chcete denne možno 20, 30, 40 nožov brúsiť, alebo chcete si len brúsiť nože sami pre seba, alebo pre známych, pre rodinu, pre kamarátov a tak ďalej, lebo je stále možnosť si kúpiť T4 Tormek alebo T8 Tormek. Tormek T8 momentálne stojí okolo 830 eur, kde vlastne v tom máte pribalené, sa mi zdá, že tento zarovnávač, potom tam máte ešte v tom tento kameň, čo hneď aj poviem, na čo je dobrý. A zarovnávač kameň, uhlomer, ktorý tu tiež vidíte, to máte v cene 830. Ale potom máte T4 Tormek, ktorý je o niečo menší stroj ako tento. Kotúče na to máte presne tie isté skoro všetky, akurát len niektoré nástroje na tom neviete brúsiť, ale nože stále viete brúsiť a princíp tohoto stroja je taký istý ako napríklad na T8, na tejto tu. Čo sa týka T4, koľko stojí T4 s jedným kotúčom, tak vlastne kotúč stojí v cene, vlastne kotúč kameň SG200 je na T4 a ten stroj stojí 530, okolo 530 eur a Tormek T8 s jedným kotúčom s kameňom SG250, lebo 50 mm je tam viacej o 0,50, tak vlastne tam sa to dáva okolo 800, no tam je 830 eur vlastne cena.
ale pri T4 je tam cena 530 a máte tam vlastne všetky tie isté možnosti, ktoré chcete urobiť s týmto strojom. Výhoda a nevýhoda vlastne Tormeku T8 a T4. T8 menej sa prehrieva ako T4. T4 možno trošičku je hlučnejšia, ale vôbec to nikto si nevšimne a T8 sa menej prehrieva. A pri T4 akurát je to výhodnejšie, že keď si kúpite, tak máte tam samozrejme logicky lacnejšie tam máte kotúče ako pri T8, už len kvôli tomu, lebo sú to menšie priemerovo, tým pádom je aj tam cena aj nižšia, takže vlastne keď si chcete tak brúsiť doma alebo aj pre ostatných, pre hocikoho, tak tá T4 je úplne to isté všetko, čo tu vidíte, akurát len je stroj v menšom prevedení trošku a sú aj z toho krásne stroje, ako aj T4, aj Bushcraft, vlastne aj rôzne teraz, čo začali vyrábať, ale je to na vás, či chcete brúsiť lepšie, viac, alebo vlastne vám postačí to, čo chcete, do čoho sa chcete zameriavať. Čo sa týka ináč tohoto kameňa tu, čo vidíte, tak vlastne tento tu kameň, ktorý je, tento zarovnáva vlastne, nezarovnáva, ale vlastne upravuje zrnitosť SG-čkového kameňa. Tu na táto hladina, táto zrnitosť je vlastne na to, aby vám viacej nôž, či nie nôž, ale kotúč, kameňový kotúč vlastne, že by vám to vyrovnalo. Keď je nôž ostrý, dajme tomu, tak vlastne s týmto si viete zrnito zmeniť okolo upraviť na 1000 a s týmto by ste mohli dať naspäť na tých 600-700. Ale ja mám taký problém, neviem ako vy, aj tí, čo brúsite, že vlastne mám problém s touto stranou, lebo toľko, čo som trošku fakt, že ozaj, že som chvíľu, čo som toto používal, inak to vôbec nepoužívam, tak vlastne neviem si to napraviť naspäť, tú zrnitosť. Pre mňa je to dosť nevýhoda, lebo vlastne ako som použil tento kus, túto stranu, tak som vyrovnal svoj kotúč, že som nevedel dať naspäť zrnitosť, tým pádom aj brúsenie jedného noža mi netrvalo teraz 10-12 minút, ale možno 20, lebo strašne jemný bol kotúč s vysokou zrnitosťou. To ako by som teraz diamantovým kotúčom týmto tuna chcel nabrúsiť nož, ktoré má zúbky. Nedá sa tak rýchlo, ani sa nedá tak urobiť a je to ináč na nervy. Takže vlastne s týmto by som veľmi, neviem, kto ako, niekto používa, niekto nie. Čo sa týka tohoto uhlomera, to stále vám spomínam, tu je úplne to isté, aj keď dostanete T4, aj pri tomto dostanete to isté. Princíp toho je tiež rovnaký. Akurát, čo potrebujete používať potom, je zarovnávať svoj kotúč, keď má svoje rohy zaoblené, tak vlastne kotúč zarovnávate s týmto, kde tu na vlastne sa nachádza maličký diamant, ktorý vlastne vám zarovnáva kotúč. Je to dosť hlučné, ja v byte to robím iba len cez deň, lebo večer to nemôžem. A ešte jednu jedinú vec som vám chcel povedať, že čo vlastne reálne vy potrebujete k tomu, aby ste mohli brúsiť nože. Vy ku tomu potrebujete iba len jeden jediný úhlomer ku Tormeku, tento prípravok, s ktorým brúsite nože a samozrejme tento prípravok, s ktorým si neskôr potom zarovnáte svoj kotúč. Tieto tri podstatné veci sú ku tomu, čo vy vlastne budete potrebovať, keď budete brúsiť nože. A samozrejme ešte z toho prípravku potrebujete širší prípravok, že by ste si mohli nabrúsiť aj flexibilné nože, lebo niekedy je ináč to aj dosť aj výhodné mať to aj doma, lebo niektoré nože fakt niekedy isté časti neviete nabrúsiť kvôli tomu, lebo tá čepel vlastne sa hýbe, a ako sa hýbe, vlastne sa zvýši a sa nakloní a vlastne tam presne sa nenabrúsi. Ale keď len položíte krásne na brúsku a len prechádzate cez kotúč, tak vlastne nabrúsite aj to s užším prípravkom. Čo sa týka ceny, keď si kúpite T4, tak vlastne s touto výbavou, čo tie 4 veci kompletne ku tomu používate a máte kotúč, klasický kameňový kotúč SG250, tak na T4 viete to vyrobiť cenovo iba len na nejakých do 700 eur máte komplet tiež celé, ale keď si chcete kúpiť T8, vlastne tento stroj, ak chcete ku tomu tieto doplnky, tak vlastne možno vás to vyjde do 950 alebo do tak cca 950 do 1000 vás to možno maximálne vyjde, možno aj menej, ale
si myslím, že to isté urobíte aj na jednom, aj na druhom a radšej sa zaoberať iba s nožmi, keď chcete brúsiť iba len nože, ako by ste si museli alebo mali nakúpiť všetky možné veci, nástroje, čo vám zatiaľ nebude treba. Ozaj, že ja som si to kúpil, ale nebrúsim s istými určitými vecami, lebo vlastne mi to ničí aj kotúč, podľa ktoré nástroje mi ničili kotúč, strašne často som potreboval potom zarovnať, ale nože sú gro. Ďakujem vám veľmi pekne a dúfam, že som vám niekomu aj dobre poradil a vidíme sa v ďalšom dieli. Majte sa krásne, ahojte.